ideme sa pozrieť na jeden úžasný mač. Farby Boky Junior sedia, ale názov týmu úplne ne. Sme na Erste Wien, čo je najstarší rakúsky tým z roku 1894 a dnes hrá druhé kolo rakúskeho poháru. Tak sa ideme pozrieť na tento fantastický mač s mojím slovenským kolegom, rakúsky kolega a nejaký rakúsky kámoši. Takže to cool. Tak sme na štadióne, jak tu nás za nami. To je vlastne stará tribúna ako keby, takto. Tu sú také betónové tam bloky a oni sú už zarastené, tak tam sa už nedá ísť a už postavili takúto akože plechovú búdu. A takto kúkame na štadión vlastne, takže je to dosť cool. Máme aj šál, takže sme akože hrdí Erste Wien podporovatelia, takže je to dosť cool. A už začína zápas. Sme teraz v útrobách štadiónu, teda hore tribúna už. A toto je proste len taký ako podchod. To je úplne super, ale kúkajte na to. Vyzerá to tu geniálne. Práve sa nachádzame v kotli Erste Wienu, takto na stojáka. Jak proste v River Plate alebo na Flamengu, dosť podobné, ale s tým, že máte tu krásny výhľad. Dobrá atmosféra v kotli, ne? Výborná. Môže byť. Ja by som povedal, že ako zosviecené to tu. Sú tu aj nejakí Jugoši, ktorí to dosť prežívajú, inak? Určite. Je to dosť počuť. Vieš prečo? Lebo keď sme došli, tak tam nejakí robili pokryky, ale to vozia Rakúši. Tak si vo Viedni, takže normálka. Kľudný. Kľudný priamo. V tvrdom jadre. Tak, kočí zápas, proste v predkole austrálske ligy, už mi jebe. Skončil zápas. Náš miestny tým rakúsky prehral, ale prehral 3-0 s nejakým shitým fieldom, ty kokos nejaký shit field, nevadí, ale hrajú druhú ligu, pekný zápas, atmosféra geniálna, konak sú naši kolegovia, veľký rozhovor do piči, ale je to sranda. Dáme pívko a ideme rovno. Rakúsku ligu som si zamiloval a miestny Erste Wiena najviac. Vyzerá jak Boca Juniors. Už máme ráno. Získal som aj šál. Brutálny. Budeme ďalej hlásať slávu Erste Wien, ale Erste Wien včera prehrali 0-3. Ale zápas dobrý, by som povedal. Atraktívny. Rakúšania šalení. A najväčšia prdel, ten štadión je úplný skvost, teda akože vyzerá to jak taký amfiteáter, má takú starú časť tam a to vyzeralo strašne dobré, aj tá tribúna, taká easy, podľa mňa na rakúsku druhú ligu strašne to vyzerá cool. Má takú strašnú špeci atmosféru, fakt akože vyzerá to jak, neviem, pripadal som si jak nejakej štvrtej anglickej lige, že ako tam fandíš niečo, a dobre to, dobre, takže určite na Erste Wien som nebol posledný krát. Určite sem zavítam ešte.